Ahoj, volám sa Michaela Plaštienková. Pracujem vo fitness centre FitUp Čachtice ako osobná trénerka a trénerka skupinových lekcií Bodyform a Bodymind. Posilňovaniu sa venujem od 17 rokov. Cvičenie ma veľmi baví a naplňa energiou. Venujem sa aj súťaženiu bikini fitness. Fitkom žijem dennodenne, je to moja záľuba a práca, ktorá mi robí radosť a dávam do nej všetko. Mojím cieľom je neustále pracovať na sebe, zlepšovať sa a spoznávať moje telo. Ako trénerka sa zameriavam na prácu so ženami, chcem ich motivovať k zdravému životnému štýlu a ukázať im krásu ich tela. Na obľúbenej skupinovej lekcii Bodyform sa spoločne zameriame na spaľovanie tuku a zároveň posilňovanie svalstva celého tela, tvarovanie postavy a budovanie kondícií. Od januára vás však čakám na novej lekcii Body and Mind. Ide o pomalšie naťahovacie cvičenie, pri ktorom sa odbúra stres, telo sa posilní a ponaťahuje. Cvičenie je určené pre začiatočníkov, ale aj pokročilých bez ohľadu na vás. Teším sa na vás, ahojte!